Nemôžeš si zamknúť ten bicykel niekam vonku o stĺp? To chceš, aby mi ho ukradli? Nie, ale nechcem skončiť na vozíku. Donesol si tú bazálku? Nie! Ako som ju mal doniesť? Veď som držal takto bicykel a ruksak som mal úplne plný, nebolo tam miesto už. Takže sa ti nezmestila do ruksaku, čo? Hm? To sú bylinky, Vlado. Dobre, zabudol som. Ideme sadnúť? Ja, vieš, nevidíš, tam je Petra Zemová. Asi pivo, no tak ja asi by som sa nemám vyhnúť. Ešte tento nám tu chýbal. Jedno pivo. Je zatvorené. Takže zatvorené máš tu plno. Vlado, nechaj to. No, plno, áno, ale plno priateľov. Nepriateľov neobsluhujem. Jaj, takže zavreté je len pre mňa, hej? No? Lebo čo? Lebo všetci veríte túto doktorkovi? Áno? No. Dobre, ako chceš? Miniem svoje prachy inde. Mhm. A nemyslí si. Pravda sa ukáže. Ešte uvidíte. No? Ďakujem. Ale nevtieraj sa. Tak čo, ideme sa sadnúť? Neviem. Poďme. Hoď. A tá tvoja asistentka teda ide, he? Jaj. Vetrím problém. Eva, nepusti ma. Nechaj ma. Len mu chcem povedať, ako to medzi nami je. Neboj sa. Počúvaj ma. Vagabund. Vieš, čo nechápem? No, nevieme, ma čo nechápeš? Vieš, čo nechápem? Nechápem, že... čo všetky tie ženy na tebe vidia. Nie! Normálne to nechápem, lebo ty zničíš všetko. Všetko zničíš, veď ty nestojíš. Ty nestojíš za nič. A najhoršie je na tom viete, kde pustí ma v posteli. No tak stačilo aj mužka. No, poďme. Nie, veď ja len chcem svojmu šéfovi vysvetliť, ako to medzi nami je. Povedala som niečo svoje. Nie, všetko super si to povedala. Že, veď ale som pohode. Povieš mu to zajtra. Pohode. Prepašte. Asi si to zaslúžim. Už prestan si ako finka. Aj to je pravda.